praktické triedy sa zúčastnili na prednáške pána Revala na tému Ako uspieť na pracovnom pohovore. Nečakajte na to, že na profesii sa objaví nejaká pozícia. Ak máte vysnívanú firmu, kde fakt chcete robiť, tak choďte tam. Ak je to obchodnícky post, dajte si obor, zoberte životopis a stapujte niekde na personálnom oddelení. Čo je podľa vás náplňou tejto pozície? Tak v prvom rade vedieť komunikovať s ľuďmi, aby som bol zhovorčivý a vedel predať ten výrobok a nebol iba nejako utiahnutý, že nebudem vedieť ani o čom rozprávať. Dobre, teraz upozorňujem na jednu vec. Strážte si, aby keď odpovedáte, ste odpovedali v čo najkratších vetách. Snažte sa v tej odpovedi nájsť bodku, normálne bodku. Vy sa nadýchnete, ak je trema, ju predýchate a idete normálne v pohode ďalej. Očakávam, že máte pripravené nejaké otázky. Budem mať nejakú kanceláriu alebo budem pracovať dynamicky, že budem chodiť za zákazníkmi. Rozumiem. Kľudne, je to teraz tréma. Pani profesorka, viem, že aj vy sa podieľate na predmete ročníkový projekt. Áno, rozhodli sme sa, že našim maturantom treba okrem výroby a obhajoby svojho vlastného technického projektu dať aj tzv. Sociálne zručnosti. To sú také schopnosti človeka, ktoré sú veľmi univerzálne, to znamená, akým spôsobom je schopný sa predať, ako sa prezentuje pred ostatnými. A práve spolupráca s našimi bývalými absolventami, akým je napríklad aj pán Revalo, patrí do celého tohoto scenára. Prečo ste opakovane prišli na prednášku s takýmto zameraním? V prvom rade preto, lebo som absolvent tejto úžasnej školy. V druhom nemalom rade preto, lebo sa mi páči aktivita vedenia školy s pánom riaditeľom aj s pani Zahradníkovou, kde sa snažia tým maturantom povedať niečo o reálnom živote a priprave naň. A v neposlednej miere preto, lebo na trhu práce je veľa málo odborných a zručných ľudí, ktorí si vedia nájsť prácu. Čo ti dala dnešná prednáška do života? Do života mi dala veľa skúseností, podľa čoho sa mám riadiť, ako mám spraviť životopis, tak by to bolo správne, aby som nebol potom za hlupáka. Na dnešnej prednáške sa mi najviac páčilo to, že sme si mohli to, čo nám povedal, všetky tie informácie vyskúšať na vlastnej koži a vlastne, že to bolo podávané v takej všeobecnosti, že to nebola iba nejaká propaganda danej firmy, aby si zohnala vlastných zamestnancov.